Čaute všetci po dlhšom čase. Nemám veľmi čas momentálne teraz točiť, keďže vonku je počasí aké je, lebo keď je pekne, nemám čas a zase keď prší, tak mám čas. Takže preto vonku momentálne teraz videá nevychádzajú. Takže stále čakám na niečo lepšie, ale vyzerá to byť, že už čoskoro budem môcť pre vás robiť nejaké tie videá. Takže necháme sa prekvapiť. Dúfam, že tu bude raz alebo dvakrát do týždňa jedno video. Mám veľa vecí momentálne teraz pokupených, ktoré nemáme ešte nahodené na aute a samozrejme, že aj videá s autami. No ale si povedal, že zrobím také kratšie video, taký unboxing, inštaláciu. Dvojdinové rádio z AliExpressu. Ja viem, že hneď začnete hejtovať, že to nie je GVC, Pionier a tak ďalej, ale stalo to iba 33 €. Niektorí hovoria, že to je o ničom, niektorí zase hovoria, že je to práve že super to rádio, alebo to je dvojdinové rádio. Prehráva to video vo Full HDčku 4x45W, Bluetooth, dá sa to napríklad zrobiť tak, že si napojíte tu aj kameru, zanúcovaciu a tak ďalej, máte tu aj ovládač. Takže mňa to reálne zaujímalo, že čo to bude, ako to bude fungovať. Za tie peniaze prečo nie, oplatí sa to. No a ja mám jednodin rádio GVC, ktoré nie je zlé, práve že dobre, ale muziku počúvam cez transmitter a niekedy proste to chrčí, šuští, nie je tam až taká kvalita toho zvuku. Nakoľko toto není nejaké značkové rádio, to do dvojdín, tak ja si myslím, že to tiež nebude asi najskôr nejaké to najkvalitnejšie, ale nechám sa reálne prekvapiť. Takže takto vyzerá moje jednodin rádio, čiže klasické GVC, mám ho už asi 5 rokov, alebo 6, tak nejako, stále je dobré. Toto je dokonca 4x50W, ale veľká nevýhoda tu není, že tu není USB vstup, ja to mi strašne chýba. Je tu maximálne, že AUX, ale stále prepájať cez AUX sa mi to absolútne vôbec nechce. No a hore bola prehradka, či respektíve dole bola prehradka, takže ja to odstraním a nainštalujeme to dvojdin, ale najprv sa pozrieme, že čo tam je dnu. Aby ste mali, ja som takýto prehľad, hej. Takže je tu na ovládač bez baterky, potom tu máte káble, eurokoncovky, keď vám trebalo prepojiť, máte tu manuál, no a potom samotné dvojdin rádio. Ako ja som veľmi prekvapený, že aké malé a dokonca aj ľahké, ale vyzerá celkom dobre to vyzerá. Tu má už rovno eurokoncovky, vidíte len na tie jacky, máte tu na viac. Tu je na kameru antena, samozrejme, že na subwoofer, USB vstup, micro SDčko, dá sa pozerať filmy. Takže som strašne zvedavý, ako to bude vyzerať, ako to pôjde. Necháme sa prekvapiť. Neviem, ako vám to budem ukazovať, hej. Možno s jednou rukou maximálne, bo nemám by tu len sa prichytiť. Takže som takto budem držať, hej, takže toto si vyberiem. Otvoríme si prehradku. Vytiahneme prehradku, vytiahneme si
Radio úplne že ľahko, jednoducho ide vonku, čo je proste super. Odpojíme si antenu, odpojíme si zadu samozrejme, že jacky. Jack, alebo jack je teraz, neviem si spomenúť, ako to mám povedať. Odpojíme si jedno, druhé. A potom samozrejme, že odpojíme si ešte aj tu. Odzadu. Takto. Nebudeme odpájať rovno odzadu, necháme to tak. Odpojím tieto tlna stadiaľ priamo, to bude ešte lepšie, keď to odpojím stadiaľ. Takže máme to odpojené, musím som odpojil aj remo stadiaľ. Čo som si až teraz spomenul, lebo som myslel, že je napojené priamo tu, ale napojené priamo tlnaremom, takže to bude musieť, ten tlná kábel, čo vidíte, bude musieť prepojiť sem. Pozerám a tu mám ten modrý na remo, ktorý ide sem a ja tu mám odštíknutý. To znamená, že ako už mi zrobil Autoteka, teraz som si spomenul. No a budem musieť promýšľať, že ako to spraviť, lebo toto už pôjde priamo na dvojdín, bez nejakej redukcii. Takže tento pravdepodobne napojím sem. Buď ich spojím a zapojím, alebo zamýmam sem. Uvidím, ako to bude fungovať. Hej. Lebo keďže tu na to bolo zapojené, tu je to spojené, ale keď išlo sem a tu je odpojené, tak nechápem, ako to mohlo fungovať. Hej. Takže pravdepodobne tento išiel iba od toho tu, od radia priamo tam, chápeme sa. No a keď dám tlna priamo už, čo mám odpojené, tak asi tlna vedľajší nechám a napojím iba ten tu na, takže to bude priamo pravdepodobne už z radia príjmať priamo takisto. Aspoň si myslím, keď som tomu dobre pochopil. No, zistil som, že toto radio má mať akože 7 palcov, ale ako vidíte, je tu medzera. Trošku väčšia medzera. Akože reálne som čakal, že to vôjde úplne bez... No, pozrite tam, nejak zašlo do... Ako... Nechápem. Ja som nečakal, že tu budeme až taký veľký otvor. Aj keď sa pozriem, napíše, že má 7 palcov. No nič, vyskúšame, uvidíme, aké tak nejak to zatesním, uvidíme, aby to držalo. Dobre, dozadu, pekne, krásne som zapojil, ešte na antenu som nedal nič, ani remo, zatiaľ chcem vyskúšať, že čo to vlastne bude robiť. Chcem nechať prekvapiť. Ale že ide to. Takže pozrieme si funkcie tohto autoradia po týždni, čo som sa naučil a čo som zistil, ako reálne funguje. Je to z AliExpressu za 33 eur, je to 7010B. Pozeral som na Beloši, že dosť veľa sa ich predávajú. Predávajú aj po fiderné stránky na Slovensku, samozrejme za drahšie, lebo na tom chcú akože zarobiť, čo je normálna vec. No a keď si pozrieme toto autoradio, muziku si budeme musieť vypnúť kvôli autorským právam, ale hra je veľmi dobré. Autoradio hraje dosť dobre, čo som veľmi prekvapený. Ako môžete vidieť, tie farby sú veľmi pekné. Toto, že vám bliká displej, tak, alebo obrazovka, tak to je normálne. Hej. To robí kvôli kamere, ale inakšie vôbec to nebliká. Ale inak funguje celkom dosť dobre a rýchlo, takže je to fajn. Viete si veľa vecí ponastavovať, aké to je také radio, aké je. No, máte tu na fotografie, také zložky, Bluetooth, telefonovanie, AUX. Tu máte AUX, potom microSD a USB, čo je super. Máte k tomu aj ďalkové dane, ktoré ja nepoužívam. Môžete pozerať na to aj filmy HD-čkové, skôr by som povedal, že 800x480, akože nič moc akože kvalita, ale dá sa to pozerať a počúvať. Je tu na rádio, ktoré aj šuští, aj nie. Potom máte tu na tú hudbu,
ktorá celkom dobre hraje, ako som hovoril, som bol veľmi prekvapený, ale je tam jedna taká zásadná chyba, že sem tam sa stane, že proste ho sekne a reštartuje. Niekedy sa to stane 2-3 krát za deň, takedy napríklad 1, 2, 3 dní vôbec to nerobí, hej, čo je veľmi zvláštne, ale to bude chyba toho autoradia. Keď to robí fakt, že iba výnimočne, tak je to podľa mňa celkom aj v poriadku, nie je to až nič také strašné. Môžeme si pozrieť funkcie, to znamená, že dávate hlasitosť, je to maximálne do 40, ale keď budete si klikať, tak automaticky si viete poprenastavovať. To znamená, že otočením, kliknutím tu je jas, kontrast, farby, odstieň, úprava akože ľava doprava a potom máte tu na equalizer. Čo sa týka rýchlosti, podľa mňa celkom v pohode to funguje, vôbec to nie je až také pomalé, je to aj presnejšie. Máte tu na češtinu, čo je fajn. Radio oblasť, dáte si Európu a potom si tu nastavíte. No vlastne to nič nastavíte. Dá sa? Nevidím tu nič, alebo to je veľmi svetlé, hej, to je hlavne kvôli tomu multifunkcii, ktorú ja nemám, ale dá sa to nastaviť podľa toho, čo pozerám. Potom si viete takto nastaviť. Neviem ani na čo to je toto všeobecne. Dá sa potom nastaviť zvuk. Takže jediná do mňa taká nevýhoda, že to radio sa sem tam sekne a reštartuje. Inakšie nie je to nič také zlé a za tie peniaze si myslím, že celkom fajn. Jediná taká ešte nevýhoda, čo tu je na tom rádiu, že stále po vypnutí ostane vám tam na novú pesnička sa vám nahodí, kde bolo, ak som predtým pôvodne, takže si musíte listovať a si nahodiť. Radiostanice vám uloží, čo je fajn. Takisto mám equalizer neuloží, stále keď dám vypnúť, tak stále po vypnutí kľúčika a zapnutí niekoľko sekúnd alebo minút automaticky vám zase hodí na rok, takže to už aj neriešim a celkovo je fajn. Kúpil som aj ramík, ktorý samozrejme, že je na Škodovku, aj objednal som ramík, samozrejme, že nepasuje. Som veľmi sklamaný, nakoľko som kupoval z Čiech a vypisuje to na tieto autoradio, napríklad to máte Fabiu, hej, 1999 až 03, ja mám 2000. No a ten ramík, žiaľ Bohu, je menší, takže proste keď to položím, vidíte, že tu je stále medzera, hej, takže nedám. Alebo to už potom zasahuje na rádio. Nechce sa mi to už vyberať, lebo to je zabalené. Ale stále tam je asi nejaký centimetr a pol, čo som pozeral. A tu si môžete všimnúť, že tu je hrubšia časť, no a tu dookola je všade tenká. Aj tu je tenká, aj tu je tenká časť. Takže toto tenká tlná pasuje, ale tu pasuje zase hruba a vyššia. Takže super. Ramík, ktorý mi je úplne zbytočné. Neviem čo s ním. Keby som chcel vrátiť, tak pravdepodobne to vyjde asi drahšie. Keďže musím platiť za prepravu, keď mi to vrátili naspäť, uvidíme, čo mi napíšu na e-mail, či to má zmysel vrátiť alebo nie, alebo to hodím na bazoš, alebo ja neviem čo s tým, ale bez ramíku to vyzerá divne, ale tak čo vám poviem, za 33 eur akože to autoradio, podľa mňa ja si myslím, že úplne celkom v pohode, nič to tam také zle nevidím, tu pozerám ešte prepojenie telefónu a kalendár, inak tu nič také extra nie. No a keď budete riešiť, tam mám aj fotku, že treba odštiknúť dve biele káble a zaizolovať, lebo to má na svedomí to, že pri pohynaní tam merá rýchlosť a vypína automaticky autoradio. Takže ja som vám ušetril teraz peniaze, ja som musel platiť u elektrikára. No ale vy to môžete mať teraz zadarmo, čo je dosť celkom aj výhoda. Akože celkom fajn to autoradio, čo si myslíte, za 33 eur. Dávajte pozor na bazoši, lebo tam predávajú aj za drahšie, ako to, čo som kúpil z Alička. Ale ja sa nemôžem sťažovať.
Okrem toho jedine, že sa mi to stále reštartuje, no stále, hej, ako dosť často to robí, taký to vôbec nerobí, čo je také záhadné, ale je to trošku otravné, ale nie až to na toľko za tie peniaze, že by som to ešte vyjadzoval. Možno neskôr kúpim niečo lepšie, ale akože farby, svetelnosť a jak to hraje, za mňa celkom fajn, aspoň zatiaľ.